Som tu zase po tom, čo mi to seklo. Tamto video nevyjde, čo mi to seklo. Sorry. Neviem, prečo mi to strašne seká. Ale že extrémne. Zase je tu so mnou moja sestra. Už asi tretí raz dneska. Ja už neviem, jak sa mám zdraviť reálne. WhatsApp. Asi tak. Si robíš srandu zo mňa. Čo? To je tá kejvka, ktorú som preskúmal. Tu má veľký spad. Ja chcem torč. Ja ich mám ešte celkom dosť. 58. Ja už som na úrovni 7. Ešte minus dosť. Ja mám 60. Nedám. Ja som mal tiež 60, ale už mám iba 57. Hej, no len už nemáme ohňa. Už mám kde? A daj mi krúpač. Ja ťažím. Čo? Čo? Že by ťa šľahlo o zem. Aha, urobí to, ale o gauč. A nebo ma boli chrbát po včerajšku. Som včera spával na schodoch. Ale tak fajne. Ja mám narazenú jednu... Tí, čo sú z Galnice, pochopia futbalové ihrisko, tribuna a tie šmykľavé schody. Čo už- Minus 1 na minus 59 sa musím dostať. Ach, pane Bože. Dobre, ja si spravím 1 500 000. A miesto toho, aby som položil torčku, som položil kameň. A tento tu zvláštny kameň... 12 Sa- krumpačov mi bude stačiť, ne? Na čo ti 12? Lebo chcem ťažiť. Ale za to, že sú to kamenné, no tak hej. Ideš so mnou ťažiť diamanty? Ja idem ťažiť Uhlie. A potom ešte železo. Aby si mi mala z čoho zaplatiť ten armor. Ty mi vykraftíš krumpač. Áno. Ja už sa... Ale veď máš môj krumpač. No, To ti stačí. no, to je tiež pravda. Dobre, nemusíš mi nič dávať. Ty kokso, jak ja neznášam toto kamene. Tak tvrdo sa ťažia. O, Pam, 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 pam. Mňa by zaujímalo, kde mám svoju chapu. tak tu trochu pôjdeme rovno. To čo je za tvora? Ukáž. To je... Villager zombík. No dobre, už viem. Len on dozadu vyzeral tak divne a hlavne keď tu nemám osvetlené. Želiezo. Nie. All my families. No, jeden dead. Full box. Full piece. Druhý dead. Tretí dead. Full box, full piece, 180. Rozbil sa mi krumpač. Nečakané. Ja som našiel železo. Super. A prešiel som cavekou tým, že som zabil 3 zombíkov. To si zaslúži potlesk. Ani nie. Ani nie. Jedno železo? Fakt? Jedno jediné železo? No. Musíme ísť hlbšie. Lebo železo sa najviac vyskytuje
trochu vyššie. Ja tu nič nemám. Chod na úroveň 15. A nie na minus 8. Však ty si pomaly hlbšie než ja. Ja mám. Chod na úroveň minus Ale ja tu 59. chcem byť. To je dobré. Dobre, ale tam železo ani už nenájdeš. Vadí. Veľmi. Chod na úroveň minus 59. Ťaž diamanty. Diamanty najdôležitejšie. Nie. Ja už som na úroveň minus 16. Iba serem na to. Hej, chod na úroveň 15, ťažiť. A mne to je dobré. Gold! Wow, zlato. A už som na minus 12. Ja na minus 18 a mám zlato. No tak idem aj ja. Začína mi modrať obrazovka. Jak? Tu na dokola mám čierne a toto je modré. Neviem. A ešte redstone tu máme. Jaj. Tá je veľký baník. Wax baník. On Minecraft. No, diamanty v tomto videu asi nenájdem, keď mi len niekoľko minút trvá sa dostať o 4 bloky nižšie. Aj to pritom nič som nenašiel. Lebo to ten tu čarný kameň sa ťaží strašne dlho. Ktorý? Tento tu. Aha. Ten, na ktorom si tiež tu. A však mne sa ťaží úplne v pohode. Ukáž. Teraz si ho porovnaj s normálnym kameňom, že sa ťaží dlhšie. Pritom ja ešte mám železný krumpač. A je kamenný. No. O, má challenge. Mám ísť hlbšie. Ja som našiel caveku, už druhú. A ja sa ťa dačo pýtam. Hlbšie, na akej úrovni si? Minus 23. Čo ti šíbe? Počkaj, ale stade by som sa ako vedela dostať na úroveň minus 59. No tak idem. Som na úroveň minus 25. To je dosť. Potrebujem ísť nižšie a keď budem stretávať tu také caveky, čo mi budú len zle a zle robiť, tak sa hlbšie nedostanem. Kebyže tam skočím a nedám tú torčku, To by sa asi nestalo. nie vôbec, až na to, že to je kejvka. A nie je až taká hlboká. Poď tu. Ideme do toho spolu. Nie. Ja som v inej caveke. Oveľa väčšej a horšej. A keď ma tam dať čo zabije? Tak nie je môj chyba. A jak sa dostanem potom hore? Blokami. Ja nemám. Však teraz si ťa žila. No dobre, daj, ak som prešiel To caveku. vôbec nie je také veľké. Ono to je či čo to je? Aha, myslím, že sme v tej istej, len ty si na opačnej inej strane. Takže skús prísť ku mne. Tá nie, však tu sú asi 4 skeletóny, 2 creepery, keď ja už som ju celú zastával radšej. Idem preč. Jak sa mám dostať hore? Horko ťažko. Ja sa neviem dostať hore. Tvoja chyba. Ja už som pomaly, ale ešte na minus 20. Dobre, nechávam tam torčky a serem na nich.
Domole spišenga, že me penam. Jupi, už som na minus 31. Počkej, to mám pokračovať, akože? No. To dobre. Wahoo. Ja už za chvíľu budem na minus 59. Ale za chvíľu sa mi rozbíja aj krumpač. Podľa mňa sa na tu ani minus 59 nedostanem s týmto krumpačom. A nemám železo. Ani ja. Sme dvaja. Minus 40, už som blízko. Dobre, ja som si teraz kopala cestičku, že rovno, aby som sa neprepadla do tej škredej. A ja to tak robím, len ja som urobil, však si videl, že mám tunely a tam, kde sú také tunely a keby no to sú tam kejvky. Aha. Dobre, dáme súťaž, kto skôr nájde Diamanty? diamantos. Už si na minus 59. Čo na minus 29. Iba? No. Ja na minus 48. Aj no, mne to dlhšie trvá, keď mám železný krumpač, No, ktorý dochádza. minus 50. Ideme slaviť. Aj to, že som našiel kejvku. Keď spadnem do lavy. Tá čo ja s tým? Počujem kostlivce. Dobre, ja sa radšej zakopem. Ja nechcem mať nič spoločné s kejvkami. Nepočkaj, čo ja robím. To nevie nikto. Schody robím. Ty kokšo. Mne to nevinde. No, prosím. Som na minus 54 a ten krumpáč. Preto ja som si spravila ešte ďalších 14. Ty kokso, mne došiel krumpáč na minus 55. Chceš kameny? Hej, dones mi prosím. Ty si poď paňho. Nie. Ja tak si to. Poď si paňho. Ja si tamte ani opravené videa nevydám. Ani to 4-minútové. Vydám toto. Už mám stak kameňa. Bohužiaľ. Pozri sa na mňa. 1, 2, 3, 4. Daj mi krumpáč. Poď si paňho. Mám diamanty. Nie, mám diamanty. Neťaž ich, oni idú. No, vidíte, prehral som. Neťaž ich, oni idú vyťažiť iba železným krumpáčom. Ja mám diamanty. Ale nemáme železný krumpáč. Vyhrala. Ja som vedela, prečo si vyberám túto cestu. Dobre, poď hore. No tu som. Musíme... Dobre. Ja sa idem tam ku diamantom a idem sa rozlúčiť. S tvojou peknou výhrou. Ja som vyhral, ďakujem. No, ja som vyhrala. No. Ale neťaž ich. Nie, ja sa len idem rozlúčiť. Už ich vidím, no. Ukáž, čo som ja krásne našla. A s tými tu peknými... Jau. A s tými... Tak